Dnes bych vám ráda představila doktora Jaroslava Slosjarika, ředitele Cimedica SK a spoluzakladatele firmy. Dobrý den, Jaro. Dobrý den. Můžete nám říct si pár slov o tom, jak to vlastně celé začalo? K Cimedice som nastúpil 1. januára 1996. Mal som na starosti celé Slovensko, vlastne ako obchodný zástupca, ale pôsobil som vlastne ako one-man shop a dnes je z toho veľmi významná firma na slovenskom trhu veterinárnom. Ředitelské křeslo ale není jediná vaše pozice v Cimedice na Slovensku, že? Určite nie som len riaditeľ, ktorý chodí do práce riaditeľovať do kresla. Aktívne som vtiahnutý do obchodu, mám na starosti hydinových zákazníkov, ktorí sú s veľkým potenciálom obchodne, takže v tom obchode veľmi rád robím. Máte při svém pracovním vytížení ještě čas na rodinu a nějaké koníčky? Tak určite, rodina je na prvom mieste. Veľmi radi s manželkou, s deťmi lyžujeme, leto trávime v prírode. Máme 2 psíkov, jedného vlastného z vlastného vrhu, 6-mesačné štenia, takže máme kopec radostí. Ale mám rada aj výzvy, mám odbehnuté 2 maratóny, jeden symbolický v Prahe, druhý v Košiciach. Já vám moc děkuju, pane řediteli, za příjemný rozhovor. Nie za čo. Chystáme pro vás další rozhovory s našimi kolegy. Sledujte nás na sociálních sítích a odebírejte newsletter.